Všetkých vás tu vítam. Rozhodla som sa, že vám spravím aj takýto nejaký vstup a nejaký úvod do meditácie, aby sme si teda ujasnili, čo znamená meditácia, pre koho je meditácia, lebo stále je to povedomie u viacerých ešte také, že meditácia je len pre nejakých jogínov, mníchov a podobne. Čo si ešte stále, bohužiaľ, mnohí myslia, ono to tak nie je. Takže cieľom meditácie, hneď na začiatku poviem, že cieľom meditácie je sústrediť sa na jednu vec, jednu myšlienku. A je úplne jedno, či vám vyhovuje sedieť v spôsobe lotosového kveta, či vám vyhovuje ísť niekde na prechádzku a sústrediť sa na svoje kroky, sústrediť sa na svoj dých, alebo sústrediť sa na zvuky, ktoré v tej prírode budete počuť. O tom je tá meditácia, to sústredenie. A každému samozrejme vyhovuje iný spôsob, iná technika, všetko si to tu teraz prejdeme. Toto len také gro na úvod, aby ste vedeli, o čom to bude. Takže je už na vás, či si to chcete vypočuť a dozvedieť sa niečo viac, alebo máte tieto poznatky, vedomosti a budete sa posúvať ďalej. Takže meditácia v podstate zahŕňa sériu techník zameraných na zlepšenie mentálnej a emocionálnej pohody. Jej cieľom je dosiahnuť stav duševného pokoja, jasnosti mysle. Tento proces často zahŕňa sústredenie na konkrétny objekt, ako som vám aj spomínala. Na konkrétny objekt, na myšlienku alebo na aktivitu. Aby sa dosiahol stav pozornosti a vnútorného mieru. O to ide sústrediť tú myseľ, hej? Sústrediť tú myseľ na jednu vec. Na jednu aktivitu, na jeden objekt. Je už na vás proste, keď si poviete, že idete vonku a chcem sa sústrediť len na listy stromov, tak budete hľadať len listy stromov, len stromy proste, kde sú listy, veľké listy, malé listy. Dajte si vy proste taký ten zámer, že teraz sa chcem sústrediť len a len na túto jednu vec. Takto sa veľakrát podarí dostať sa k tej meditácii, k meditačným technikám, keď začnete s takýmito postupnými, ako sa povie, takými bežnými svetskými ľudskými vecami, ktoré sú vo vašom okolí, ktoré proste môžete bežne pozorovať, či už vonku, alebo aj doma. Meditácia má samozrejme mnohé pozitívne účinky aj na telo, aj na myseľ. Tu vám poviem teraz niektoré také tie hlavné prínosy. Samozrejme zníženie stresu, pomáha uvoľniť napätie, znižovať úroveň stresových hormónov v tele, zlepšuje koncentráciu presne tým sústredením. Pravidelná meditácia môže zlepšiť schopnosť sústrediť sa a udržiavať pozornosť. Emocionálna regulácia, tá podporuje lepšie zvládanie emócií a môže pomôcť pri liečbe úzkosti a depresie. Prípadne, keď si prechádzate nejakým ťažkým emocionálnym obdobím aj na základe vzťahov, tak ako nie je zle začať aj v takom období. Zvyšuje sebaovedomenie, pomáha zlepšiť vnímanie seba samého a podporuje osobný rast. Vnímanie seba samého. Začnete v podstate byť taký ten pozorovateľ seba samého. Na čo myslíte, o čom premýšľate, na čo sa sústredíte. Ciele meditácie samozrejme sa môžu líšiť v závislosti od jednotlivca. Medzi najčastejšie také tie ciele patrí dosiahnutie vnútorného mieru, pokoja, osobný rast, liečenie, zlepšenie zdravia, zníženie rizika chorôb, zlepšenie spoznania a duchovného uvedomenia, na uvoľnenie mysle od rušivých myšlienok a dosiahnutie stavu pokoja. Poviem vám tu niektoré aj také tie formy meditácie, sú rôzne, ktoré sa prispôsobujú rôznym potrebám, preferenciám praktizujúcich. Čiže to je to, čo hovorím, že to, čo vyhovuje vám. Niekomu vyhovuje sedieť, niekomu vyhovuje ležať, mať zavreté oči, niekomu proste sa dobre nadpája, keď si dá ruku na srdce. Ide o to, že jednoducho uvoľniť ten organizmus, celkovo to telo uvoľniť a následne na to spolupracovať s tým svojim vnútorným svetom. Takže medzi také najznámejšie praktiky patrí zameranie, keď zameráte svoju pozornosť na prítomný okamih. Pomáha zvýšiť vedomie o vlastných myšlienkach a pocitoch. Prítomný okamih.
kde sa nachádzam práve teraz. Som v kuchyni, som v izbe, som v spálni, som, ja neviem, v kúpeľni, hej. Teraz tu a teraz, kde sa nachádzam, čo robím. Potom meditácia môže prebiehať aj formou mantier. Niekomu vyhovujú aj mantry, vie sa tak lepšie stíšiť, sústrediť. Niekomu vyhovuje riadená meditácia, ako napríklad takéto tu, čo nájdete presne buď na YouTube alebo na rôznych iných kanáloch, kde tá riadená meditácia zahŕňa vedenie prostredníctvom vizualizácií alebo iných techník aj voči sebe, aj voči druhým. Že tam vás v podstate buď ja, niekto iný, ktokoľvek iný, kto vám vyhovuje, vieme naviesť do toho stavu, do toho meditačného stavu, aby ste si začali uvedomovať svoje myšlienky, svoje pocity, ako sa cítite vo svojom tele. Čo chcete zmeniť, čo chcete robiť. Proste ten daný okamih, na ktorý sa sústredíte, to, čo si práve riešite, tak sa veľakrát presne cez tú meditáciu dajú eliminovať nejaké tie rušivé momenty, aby ste možno, že nejaké veci videli v širšom spektre, hlbšie, lepšie, z nadhľadu. Potom je aj meditácia, ktorá sa zameriava na rozvoj pocitov, lásky a súcitu voči sebe, voči druhým. Zen meditácia, praktizovaná najmä v buddhizme, zahŕňa sedenie, to je to, čo som spomínala, v špecifickej polohe na sústredenie sa a nadých. A ono vždy je dobre, keď treba začnete akúkoľvek meditáciu presne touto, by som povedala, že jednoduchou technikou, hej, ale zdá sa, že veľakrát je to problémová technika, že sústrediť sa na svoj dých. Položte si potom aj otázku, že veľa vecí, proste, že chceme mať veľa vecí pod kontrolou. A potom si uvedomte presne taký ten aspekt toho, že nemám pod kontrolou dokeľu ani svoj vlastný dých. Neviem, ako dýcham, neviem, prečo dýcham zrýchlene, neviem svoj dých kontrolovať, ako chcem potom kontrolovať svoju myseľ, svoje myšlienky. Takže nejakými takýmito jednoduchšími spôsobmi sa viete dostať k tomu, meditačnému stavu, k tomu uvedomeniu si toho, čo sa vám deje, prečo sa vám to deje, prečo sa to stalo. Ale toto sú všetko veci, samozrejme, nedá sa k tomu dostať, nech by ste sa akokoľvek snažili, nedá sa k tomu dostať zo dňa na deň. Tam ide o tú trpezlivosť, vytrvalosť, konzistentnosť. Keď si vy určíte pravidla, že ja neviem, budem meditovať útorok a sobotu večer o 8, tak to tak bude. Alebo si dajte ráno, niekomu vyhovuje ráno, niekomu vyhovuje večer, kedy sa lepšie vie treba sústrediť. Potom sú samozrejme aj také tie alternatívne formy meditácie. To je to, čo som vám na začiatku v úvode spomínala. Meditácia nemusí vždy prebiehať v tichu a nehybnosti. Existujú aj také tie dynamickejšie formy, ktoré môžu rovnako účinne pomôcť pri dosahovaní vnútorného pokoja a zlepšenie kvality života. Medzi jedno z toho patrí to, čo som spomínala, prechádzka v prírode alebo v pokojnom prostredí. Môže byť vynikajúcim spôsobom, ako sa vy zameriate na ten prítomný okamih. A počas prechádzky sa môžete sústrediť na každý krok. Dýchanie, okolitú prírodu, čo pomáha uvoľniť myseľ a znížiť stres. Idem na prechádzku do prírody a chcem sa sústrediť teraz na tú prírodu. Tu a teraz som v tej prírode a tu a teraz tú prírodu idem vnímať. Neidem mať rozlietané myšlienky, čo bolo včera prevčerom, čo bude o týždeň a podobne. Chápeme sa. Prípadne aj kombinácia fyzických cvičení, dýchania, meditácie, yoga podporuje nielen fyzickú pružnosť a silu, ale aj tú mentálnu jasnosť a pokoj. Každý pohyb a pozícia sú vykonávané s vedomým sústredením pri tej joge, čo z nej robí účinný nástroj na meditáciu a sebapoznanie. Nájdite si aj vy nejaký spôsob, ktorý proste vás vie do tohto stavu dostať. Mne napríklad nemám problém aj meditovať, hej, buď v tichu, alebo aj s hudbou, ale mám tiež odskúšané, že trebárs u mňa presne taký ten meditačný stav toho sústredenia sa na to, ako ja neviem, dýcham, ako sa ukotvujem v tom tu a teraz, tak je tai chi. Mnohí, ktorí ma už dlhšie sledujete, tak viete, že cvičím tai chi, dlhodobo cvičím tai chi. Je to taká moja, ako sa povie, srdcovka. Je to v podstate starodávna čínska prax, kombinuje jemné pohyby s dýchaním a sústredením. Nie také tie, samozrejme, nie tie bojové techniky vyslovene, ale tieto, čo vám tu spomínam.
a tým vlastne tiež vytvára meditatívnu prax, ktorá zlepšuje rovnováhu. Aj fyzickú vám môžem potvrdiť, ale aj tú psychickú. Zlepší sa tam aj flexibilita, vnútorný pokoj. Tai chi je v podstate často označované ako meditácia v pohybe a môže byť praktizovaná takmer kdekoľvek. Takže tieto formy meditácie, ktoré som vám tu treba spomenula, ponúkajú rôznorodosť, flexibilitu pre každého, kto hľadá spôsoby, ako zlepšiť svoju duševnú pohodu. A teraz si uvedomte to, že pre každého, kto hľadá spôsoby. Hľadám spôsoby, ako zlepšiť ten svoj život, ako vybudovať ten svoj vnútorný pokoj, ako sa ukotviť v tej prítomnosti. Každá forma meditácie má nejaké tie svoje unikátne prístupy, techniky, ale všetky fakt smerujú k tomu cieľu, že zlepšiť kvalitu života a podporiť vnútorný pokoj.